Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica. Máte niečo, nejaké pripomienky alebo nejaké pozmeňujúce návrhy k programu rokovania? Ak nie, tak dám hlasovať. Kto je za tento program? Je niekto proti? Držal sa hlasovania niekto? Nie, ďakujem. Prejdeme k návrhu návrhovej komisie. Návrhovú komisiu na dnešnom rokovaní zastupiteľstva navrhujem nasledovne. Inžinier Miroslav Štefanča ako predseda, magister Rudolf Valo ako člen a pán Jaroslav Uber ako člen. Poprosím vás, hlasujeme za takéto zloženie mandátovej komisie. Je niekto proti? Držal sa hlasovania niekto? Ďakujem. Ďalej je to potom volebná komisia v zložení inžinierka Olga Šurková ako predsedníčka, inžinier Jakub Zliechovec ako člen a pani Mária Hricová ako členka. Poprosím vás, hlasujeme. Kto je za také zloženie mandát o volebnej komisie? Je niekto proti? Držal sa hlasovania niekto? Ďakujem pekne. Ďalej tu máme mandátovú komisiu v zložení inžinierka Jana Vávrová ako predsedníčka, pán Vladimír Černák ako člen, pán Jozef Oslanec ako člen. Hlasujeme za zloženie mandátovej komisie. Všetci sú za. Držal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nie, ďakujem. Za overovateľku zápisnice určujem pre dnešné rokovanie zastupiteľstva inžinierku Janu Vávrovú a za zapisovateľku bakalárku Veroniku Adamcovú. Prejdeme k bodu 2. Kontrola plnenia uznesení. Poprosím pani prednostka. Áno, ďakujem pekne. Všetky terminované uznesenia ku dnešnému dňu sú splnené. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 3. Je to voľba členov komisie s riadením mestským zastupiteľstvom. Na minulom poslanom zastupiteľstve sme si zvolili predsedov jednotlivých komisií. Komisie sme si zvolili a predsedovia mali do dnešného zastupiteľstva navrhnúť členov jednotlivých komisií. Komisie sú vlastne poradným orgánom, kontrolným orgánom pri mestskom zastupiteľstve. Skladajú sa z poslancov mestského zastupiteľstva a z neposlancov a úlohy vlastne komisii vymedzuje mestské zastupiteľstvo v rokovacom poriadku komisii, kde vlastne rokovacie poriadku komisii schvaľuje aj zastupiteľstvo. Ja by som prešla k jednotlivým návrhom uznesenia. Prejdeme k členom komisii financií a správy majetku. Navrhnutá je inžinierka Alena Kazimírová, pani Helena Richterová, inžinier Slavomír Kicko a pani Marta Štefanková. Budeme hlasovať za týchto členov, keďže vlastne ambolo, keďže si ich navrhli predsedovia, bolo to na predsedoch, koho oslovili a koho si navrhli na do tejto komisie ako za členov. Má niekto nejakú námietku alebo pripomienku? Keď nie, tak budeme hlasovať. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie financií a správy majetku inžinierku Alenu Kazimierovú, Helenu Richterovú, inžiniera Slavomíra Kicku a pani Martu Štefankovú. Hlasujeme, kto je za. Držal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Prejdeme ku komisii výstavby investícií a životného prostredia.
Navrhnutí za členov sú inžinier Vladimír Danko, inžinierka Tatiana Herchlová, pán Jozef Oslanec, pán Vladimír Černák, inžinier Dušan Taška, inžinier Ján Sitár. Sú nejaké pripomienky alebo iné návrhy k tejto komisii, k tomuto návrhu? Ak nie, dávame hlasovať. Kto je za takéto zloženie komisie výstavby investícia životného prostredia? Ďakujem. Nikto proti? Za hlasovania niekto? Ďakujem. Nie. Ďalšia komisia je komisia sociálnych vecí a bývania. Navrhnutí sú inžinierka Jana Vávrová, inžinierka Lana Kazimierová, magistra Gabriela Debnárová, magistra Viera Šedivcová, magister Rudolf Valo, pani Mária Balážová. Má niekto nejaké pozmeňujúce návrhy alebo pripomienky k tomuto zloženiu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie sociálne veci a bývania, ako som pred chvíľkou prečítala. Hlasujeme, kto je za? Zdržala sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie, ďakujem pekne. Ďalšiu komisiu máme, komisiu verejného poriadku, kde sú navrhnutí členovia pán Jozef Oslanec, pán magister Rudolf Valo, pán Vladimír Černák a pán bakalár Peter Lipták. Má niekto iný návrh? Keď nie, tak hlasujeme. Zdržal sa pán poslanec Uberčeci Súdka. Ďalšia komisia je komisia kultúry. Je navrhnutá inžinierka Olga Šurková, pán Vladimír Černák, inžinier Jozef Piecka a pani Erika Klačanská. Sú nejaké pripomienky zloženie tejto komisie? Ak nie, tak dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie kultúry, tak ako som pred chvíľkou prečítala. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Máme tu ďalšiu komisiu, komisiu športu, kde je navrhnutý inžinier Jakub Zliechovec, pán Jaroslav Uber, inžinier Peter Mikuška, Zdeněk Repisky, pán Jozef Štefánka a pani Mária Kopčáková. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak dávam hlasovať. Hlasujeme. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie športu všetkých tých, koho som pred chvíľkou prečítala. Všetci, hlasujeme. Ďakujem pekne. Zdržal sa jeden. Ďalšia komisia, ktorá je tak, je mestské zastupiteľstvo. Za návrh mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov pani Máriu Budinskú, inžinierku Olgu Šurkovú, inžiniera Jakuba Zliechovca, pána Jaroslava Uberta. Hlasujeme za zloženie tejto komisie. Zdržal sa jeden. Posledné uznesenie, ktoré máme v tomto bode, je návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že za zapisovateľov komisii s vedením mestským zastupiteľstvom boli primátorom menovaní. Za komisiu, za zapisovateľku komisie financie a správy majetku inžinierku Eriku Záhorcovú, za zapisovateľku komisie výstavby investícií a životného prostredia inžinierku Annu Staňovú, za zapisovateľku komisie sociálnych vecí a bývania bakalára Jaroslava Muhu, za zapisovateľa komisie verejného poriadku magistra Vojtecha Šmondrka, za zapisovateľku komisie kultúry magistru Miroslavu Škrekovú, za zapisovateľa komisie športu inžiniera Jozefa Piecku, za zapisovateľku komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov inžinierku Alenu Kazimírovú. Dávam hlasovať, kto je za návrh zloženia takýchto zapisovateľov v komisiách. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 4. Je to informácia o zložení výborov mestských častí. Na návrh poslancov jednotlivých mestských častí máte predložené menný zoznam, ktorý by mal vlastne pracovať v Lukavici, Revírskom Pozámčí alebo Žarnovickej Hute výbor takémto zložení. Mestské zastupiteľstvo zriaďuje výbory v mestských častiach, majú pravidlá troch členov, na čele výboru je predseda.
tak dávam návrh na takéto zloženie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zloženie výborov mestských častí, ktorí budú okrem poslancov zvolení za mestské zastupiteľstvo za mestské časti pracovať nasledovní členovia. Výbor mestskej časti Lukavica, pani Zita Považanová, pani Viera Danková. Výbor mestskej časti Revické Podzámčie, pán Tomáš Zliechovec, pán Marian Považan. Výbor mestskej časti Žarnovická Huta, magister Miroslav Cimra a pán Roland Anton Hanus. Dávam hlasovať za takéto zloženie výborov mestských častí a hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďalším bodom číslo 5 je delegovanie člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Doteraz bol členom dozornej rady mestského podniku služieb pán inž. Vladimír Danko, ktorý už nie je poslancom, musíme ho uznesením odvolať a navrhnúť schváliť nového člena. Takáto člen dozornej rady mestskej obchodnej spoločnosti zriaduje mestské zastupiteľstvo. Dozorná rada je 5 člena, jej členmi sú 3 poslanci a 2 zamestnanci mestského úradu. Doterajšie zloženie je inžinierka Lena Kazimírová, pani Richterová, inžinierka Staňová, inžinierka Záhorcová a dneska je navrhnutý inžinier Štefanča Miroslav. Tak dávam návrh. Mestské zastupiteľstvo odvoláva z členstva dozornej rade mestského podniku služieb Žarnovica SRO inžiniera Vladimíra Danka, ktorý už nie je poslancom mestského zastupiteľstva Žarnovici. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Druhý návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO inžiniera Miroslava Štefanču trvalé bytom Petra Jelinického Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Predsedom volebnej komisie dneska bola určená inžinierka Olga Šurková. Kým prejdeme prevodom nehnuteľnosti a ďalšiemu bodu, sem sa spýtať, či voľby prebehli v súlade so zákonom a všetko bolo v poriadku. Áno, všetko je v poriadku. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 6. Je pod bodom 6.1. Máme žiadosť pána magistra Jaroslava Považana. Je to už len vlastne doriešenie žiadosti o zriadenie odstavnej plochy. Pán Jaroslav Považan si dával žiadosť už v minulosti a bolo to odsúhlasené uznesenie, teda vlastne zámer prenajať predmetný pozemok bol schválený v novembri 2014. Teraz tu už máme návrh na uznesenie, kde už v konečnom dôsledku by sme mali schváliť prenechať do nájomu z dôvodu hodného osobitného zriteľa nehnuteľný majetok mesta, aj to pozemok, ktorý vlastne bude slúžiť na vybudovanie odstavnej plochy s vegetačným dlážic pre osobné motorové vozidlo za podmienok, ktoré máte uvedené v texte. Máte nejaké pripomienky k tomuto návrhu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Hlasujeme. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade uznesením a ustanovením paragrafu 9, tak ako máte uvedené v texte. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť je pod bodom 6.2 pána Jana Kuzmína, ktorá je tiež podobná ako pán magister Považan, vyriešenie žiadosti o zriadenie odstavnej plochy. Takisto bola jeho žiadosť riešená v septembri a novembri tohto roku. Je to vlastne doriešenie žiadosti, takže dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa nehnuteľný majetok mesta za účelom vybudovania odstavnej plochy vegetačných dlážíc pre osobné motorové vozidlo za nižšie uvedených podmienok. Hlasujeme. Všetci sú za. Všetci sa nezdržali. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť máme od spoločnosti M-Market Lučenec na prenájom pozemku. Túto žiadosť sme tiež už riešili v septembri, kedy sme neodsúhlasili odpredaj tejto plochy pred marketom, ale sme vlastne bol schválený zámer v novembri
Teraz by to vlastne malo byť už doriešenie žiadosti a návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu z dôvodu osobitného zretela nehnuteľný majetok mesta za účelom vybudovania parkovacích miest pre zákazníkov predajne, ktorá je vo výlučnom vlastníctve spoločnosti M-Market a je zapísaná na liste vlastníctva, tak ako máte uvedené v texte a za takých podmienok, ako máte uvedené v texte. Pán poslanec Ubert. Chcem sa vám opýtať, tie parkoviska budú mať vyznačené, lebo zo školy, keď chodia napríklad deti ráno, tak tam parkujú za autami, či to bude nejak odčlenené alebo nie na tú nevyhnutnú dobu, keď majú otvorené. Lebo tam vlastne sa píše od zaradnej dobe. Parkovacie miesta by mali byť odčlenené tak vlastne, ako je na tejto vyznačené ploche pred tým marketom. Ale hovorím, že či aj boxy tam budú naznačené, alebo akým spôsobom, tak lebo určite, tam parkujú. Určite, lebo parkovacie miesta s väčšinou sú teda s boxami. Sú ešte nejaké pripomienky? Keď nie, tak dávam hlasovať. Mesto zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako som vám pred chvíľočkou prečítala, ako máte uvedené v texte materiálu. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Mariana Valáža a manželky Barbory. Návrh na schválenie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena za účelom vybudovania plynovej prípojky novostavbe rodinného domu. Pán Marian Baláš, manželko, nás požiadal žiadosti o súhlas umiestnenia prípojky zemného plynu. Bola s ním podpísaná uzavretá zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. A dávam návrh na takéto uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorá bola uzavretá 5. decembra medzi mestom Žarnovica a pánom Balážom. Predmetom vyššie uvedenej zmluvy je dohoda zmluvných strán o tom, že budúci povinný v budúcnosti zriadiť na zaťaženej nehnuteľnosti pozemku prípojku, ktorá bude slúžiť k jeho rodinnému domu. A táto prípojka vlastne bude prevádzka plynovú prípojku pre novostavbu rodinného domu a bude vybudovaná pod povrchom zeme. Všetky ostatné náležitosti k tejto zmluve, čo týka odplaty, sú uvedené v texte. Máte nejaké pripomienky k tomuto uzneseniu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďalší bod je pani Mária Šurianska zo Strehov Grúňa. Vedenie vecného bremena, taktiež kanalizačná prípojka. Jedná sa o prípojku, ktorá je na ulici Petra Ilemnického, v jej novostavbe rodinného domu. Je to vlastne cez našu komunikáciu, preto si požiadala zriadenie teda žiadosťou a je to zriadenie vecného bremena. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť zmluvu o zriadenie vecného bremena podľa ustanovenia príslušného, ktoré predmetom bude priznanie práva uloženia a prevádzkovania inžinierskej siete kanalizačnej prípojky pod povrchom zeme na pozemku v vlastníctve mesta. A všetky ostatné náležitosti, parcely a odklady sú uvedené v texte. Máte nejaké pripomienky, pán Ubert? Chcem sa opýtať, je to dosť veľký zásah do cestného telesa, čo či to bude robené teraz, ak kto to dá do pôvodného stavu, či to ešte stihne ten staviteľ. Áno. Ona tam vlastne bola schválená už znova uzavretie budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena v 2013. Takže vlastne už sme ani dokončili. Ja hovorím, že ide zima, preto sa pýtam. Že to stále. Dobre. Sú nejaké pripomienky ešte? Nič? Dobre, tak dávame hlasovať. Hlasujeme. Čiže návrh uznesenia, ktorý som vám predniesla pred chvíľočkou. Ďakujem pekne. Všetci sú za. Prejdeli sme plynule bodu 7. Máte na stole, mali by ste teda mať na stole upravené nový materiál. Nedopatrením sa vlastne zabudlo na prílohu číslo 2 tohto doplnku. Pán Ubert. Mohli by sme si dať krátku 5-minútovú prestávku, aby sme si nový materiál mohli aj preštudovať a dať dokopy, lebo sú tam nejaké čísla, takže by som chcel mať čas. Pán poslanec, ja môžem informovať a potom uvidíme, či to bude treba v tú prestávku. Dobre?
Ide o to, je to doplnok číslo 1 k VZN číslo 6 z roku 2013 o určenie výšky dotácie na rok 2014 na prevádzku mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia. Ide o to, že z dôvodu zvýšených požiadaviek na výdavkové položky niektorých z našich školských zariadeniach, jedná sa o školský klub detí pri základnej škole a centrum voľného času, my sme museli urobiť presun, tá tabuľka, ktorú máte, kde máte názov školského zariadenia. Je to vlastne dokument, ktorý je vlastne schválený tento rok už, platí na tento rok, ale my sa musíme vrátiť k tomu, že keď sme my zobrali v materskej škole 3000 eur a dali sme 1000 eur školskému klubu základnej škole a 2000 eur centru voľného času. 2000 eur išlo na energie a na životné jubileum a na revízie, 1000 eur išlo na životné jubileum na ŠKD, kde sú vlastne mzdy a odvody. Zobrali sme 3000 eur v škôlke, tým pádom sa zmenila tabuľka, ktorá vlastne bola v tom väzenku pôvodnom a my musíme doplnkom zmeniť. Tie čísla sa zmenili a ide o to, že vtedy tam bolo, pôvodná bola 239,733 centru voľného času a návrhy je teraz vlastne dotácia je 250,427. Školský klub detí bol 289,159, je 298, vlastne sa navýšilo na to jedno dieťa, tým, že sme im dali tie peniaze. A preto máte návrh, preto máte nový materiál na stole, lebo sa pozabudlo na prílohu číslo 2. Tým, že sme vlastne my upravili centru voľného času nášmu a školskému klubu detí v základnej škole, my musíme upraviť aj cirkevnej EŠKD a centru voľného času. A tam máte vlastne tie pôvodný návrh, bolo 254 a to zvýšilo na 262,684 a z 211 na 220. Je to vlastne 88% podľa zákona z tejto čiastky, to znamená čiastky 250,427 je tá pôvodná na 262. Táto zmena jediná bola, nevidím dôvod, aby sme robili prestávku, sa jednalo o tieto dve čísla. Tých zmien v tejto tabuľke a v štvrtej kolónke je troška viacej tých čísel. Ktoré? Tam je celé toto pomenené. Nie, tam sa vlastne vymenil jeden, išlo o to, že z účelného hľadiska rozpočet na rok 2014, účtovníci to museli ponímať tak, že vlastne toto tie isté čísla, a po úprave plus 2000, plus 1000, minus 3000, nejaký rozpočet je vlastne po úprave schválený. Tento riadok sa odstránil z toho dôvodu, aby vás nemýlilo to, že vlastne tie čiastky sú iné. Tie čiastky sú také isté, keď si pozrieš. Platí 164 600, boli zmeny v centre voľného času, ktorá som čítala, v školskom klube deti, v základnej škole a materskej škole. A vlastne v doplnku je tá cirkevná škola, čo je vlastne EŠKD a Centrum voľného času. Sú ešte nejaké pripomienky alebo nezrovnalosti? Pán Ubert. Ja osobne hlasovať o tomto nejdem, dostal som materiály pred zastupiteľstvom, možno 2 minúty, nebudem o tom hlasovať, odmietam. Ale veď v poriadku. Lebo to som minule pripomienkoval, nechcem materiály mať na stole, tesne pred zastupiteľstvom. Neviem, čo nie je ako rozumiteľné v tomto materiále. Včera mi prišlo mailom 9 strán zmeny zase nejakej, od pani kontrolórky, tie som si nemal čas preštudovať, dneska mi prišlo ďalších 5 strán, to je 14 dohodí. Pán poslanec, budeme mať bode rôzne, kde sa môžeš vyrozprávať, bode rôzne. Teraz dáme hlasovať a rozhodni sa podľa svojho vedomia a svedomia, dobre? Takže hlasujeme za doplnok tohto uznesenia, teda doplnok tohto VZN číslo 6 2013, tak ako máme uvedené v texte. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k VZN číslo 6 2013 o určení vyšší dotácii na rok 2014 na prevádzku a mzdy, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Pán poslanec, sa musíš nejako vyjadriť. Nehlasujem. 5 minútovú prestávku som si žiadal, nehlasujem. Tak si sa zdržal hlasovania, alebo? Som proti. Tak si bol jediný proti. Každý má právo hlasovať, ako uzná za vhodné. Prejdeme k bodu 8. VZN číslo 4, 2014 o určení výšky dotácie. Toto je vlastne už VZN, ktoré bude platiť pre tento rok, teda o 2015 rok.
na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica. Mesto je povinné určiť všeobecne v zariadení výšku dotácie na prevádzku a mzdy. Vychádza z počtu detí, ktoré sú 15.9.2014 v registri. Vlastne dotácia sa vypláca z podielových daní. No a potom vlastne celkový rozpočet škôl je zvýšený o vlastné príjmy a môžu byť ešte počas roka upravované aj o vzdelávacie poukazy a v prípade aj o príjmy prípadných projektov. Tu nás sa menilo, v tejto tabulke sa menilo, teda v tomto návrhu, len to, že bola tu tlačová chyba. Centrum voľného času a súčasť základnej školy bolo 15 a je tam 14. Preto máte tento materiál tu na stole. Príloha číslo 1 už hovorí na rok 2015 dotácia. Príloha číslo 2, takisto 2015 je to vlastne ten školský klub detí ako súčasť základnej školy Andreja Kmeťa a Centrum voľného času. A potom máme tam kategóriu škôl a zariadení podľa počtu žiakov. Niektoré zariadenia nám počty žiakov klesli, ale nie je to až tak veľa. Napríklad základná umelecká škola 15.9. má 254, minulý rok od toho času mala 263. Sú nejaké pripomienky k tomuto návrhu uznesenia? Pán Ubert. V centre voľného času klesol počet žiakov o 27%, čiže 18%, a bolo tam navýšený rozpočet. Prečo? Navýšený rozpočet myslíš, kedy? Teda, čo som hovorila? Jednalo sa o revízie, jednalo sa o životné jubileum a jednalo sa za energie. Ja som to hovorila pred tíločkou. Počte. Tak je tam 27 žiakov menej, čiže 18%. Preto sa navýšil rozpočet, lebo keď je menej detí, tak samozrejme musí sa kúriť pre všetky deti. Keď je tam 100 detí, keď je tam 50, vlastne sú vyššie náklady na to jedno dieťa. Ale to je na to, že sa kúri a to všetko, hej? Ale je to na žiaka, je to na žiaka. Dobre, okej. Lebo vychádza mi to matematicky nelogicky, keď ale je to 27 žiakov. Ale logické je to, pán poslanec Uber, že keď máme viacej detí, tak samozrejme sú tie náklady nižšie na jedného žiaka. Okay. Keď máme menej detí, tak sú nižšie. Sú vyššie teda už na doplete. No. Máte ešte nejaké pripomienky alebo návrhy? Nie, tak dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväznom nariadení číslo 4/2014 o určení výšky dotácie na rok 2015 na prevádzku a mzdy základnej umeleckej škole, dieťa materskej škole a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden sa zdržal. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu číslo 9. VZN číslo 3/2014 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovných zariadeniach, vzdelávacích školských jedálniach, zariadovacej pozornosti mesta Žarnovica. Z dôvodu zvyšujúcich sa nákladov na prevádzku škôl na návrh riaditeľov týchto zariadení ako materskej školy a základnej umeleckej školy došlo k navýšeniu poplatkov materskej školy, teda je návrh, a základnej umeleckej škole. Ide o to, že doteraz sme mali v materskej škole jeden poplatok, 9 eur bola jedna čiastka. Keď sme si pozreli aj v okolitých mestách, aj vlastne zo skúsenosti na návrh riaditeľky školy, tak sme z praktického hľadiska sa dal návrh na rozdelenie detí do 3 rokov veku, návrh o zvýšenie o 2 eurá a deti od 2 do 3 rokov veku zvýšenie o 4 eurá. Ide o to, že o tie deti, ktoré sú do 3 rokov je potrebná zvýšená starostlivosť, viacej vlastne majú tie učiteľky s tým robotu. Ide aj ďalej o to, že mamičky, ktoré idú do roboty, do 3 rokov si dajú dieťa do škôlky, dostávajú 230 eur tej mzde, ktorú zarobia ešte u zamestnávateľa, keď dá dieťa do nejakého školského zariadenia. 203 eur a 20 centov dostávajú normálny rodičovský príspevok, keď náhodou niekto opatruje v rodine. Potom môžeme povedať takú históriu, ako boli poplatky u nás zvyšované. Pred rokom 2008 si vyberala škôlka poštovými poukážkami, ako mala určené štátom. V roku 2008 už sme museli urobiť väzenko, kde sme mali 5,51 eur a na druhé dieťa bolo 3,31. Toto platilo 1.10.2008.
Takto isto to bolo aj roku 2009. V 2010, 1.5.2010 sme zvýšili na 6 eur. Potom o ďalší rok, 1.10.2011, o rok a pol na 8 eur. A od 2011 nebolo zvyšované, čo bolo vlastne doteraz, tých 9 eur. Keď som porovnávala okolité obce, tak Nová Baňa má deti do 3 rokov 50 eur, od 3 rokov 15 eur. Banská Štiavnica nemá špecifikované rozdelenie zatiaľ, toto sú informácie, možno, že tento rok budú navrhovať nejaké iné zmeny, sú to 2012. a 2013. roku. 11 eur, Žiarna Hronom, deti 2 až 3 ročné 50 eur, na 3 roky 10 eur, mimožiarské deti 20 eur. Kremnica zvýšila v roku 2014 na deti do 3 rokov veku z 15 na 30. Krupina má 10 eur, no Sobrance tu ešte mám, že vlastne september a jún majú 10 eur, júl a august majú 16 eur poplatky. Tak len takú pre, ako pre vašu informáciu, keď sme si to vytiahli, že ak môžem poprosiť pani riaditeľku základnej školy, teda materskej školy, bol to návrh vlastne z jej strany, aby k tomu ešte sa vyjadrila, má potrebu. Ja si myslím, že dlho sa vlastne uvažovalo o nejakom zvýšení a išli sme na takú najnižšiu možnú mieru, ktorá sa dala z týchto, z toho školného vlastne, ako to my voláme od tých rodičov, od tohto príspevku, tak z toho sa kúpujú pomôcky pre deti, ktoré sú potrebné k výchovnú vzdelávacej činnosti a samozrejme aj na bežnú prevádzku. Takže myslím si, že taká najnižšia možná čiastka, že aby to nebolo také pre tých rodičov nejaké zaťažujúce, keď sme to porovnali s tými druhými mestami. Prejdeme k základnej umeleckej škole, kde vlastne tam sa zmenil celý ten text, predtým bolo rozdelené na individuálne a skupinové štúdium, teraz máme prípravne, tak ako máte uvedené v texte. Bol tam zvýšený návrh zo strany riaditeľstva školy za každý ďalší odbor 10 eur a štúdium pre dospelých sa zvýšilo z 8,5 na 12 eur. Čo znamená, že my máme v základnej umeleckej škole 254 detí. Keď sme si vytiahli takú analýzu, tak ako keby chodilo 274 detí. To znamená, že my dostaneme peniaze zo štátu na 254 detí a na tých 20 detí nedostaneme peniaze. To je tí, čo chodia ten druhý odbor. Tým, že vlastne musia platiť učiteľku, tak je to také ako nadštandard, hej, aké sú deti nadané, dobre, ale vlastne návrh je 10 eur, lebo tie peniaze sa vlákať, ale musia zobrať. Taký to, neviem, pán riaditeľ, chceš niečo k tomuto povedať, lebo bol to váš návrh? Je to presne tak, my máme štúdium rozdelené na to individuálne štúdium a kolektívne štúdium a každé dieťa, vlastne ten návrh na zvýšenie je v podstate len taký kozmetický, o to 1 eur. V prípravnom štúdium je to zo 4 na 5, v individuálnom, v hudobnom je to zo 6 na 7 a v kolektívnom je to z 5 na 6. Akurát tie dve nové položky sme tam priradili za ten ďalší odbor. To je v hudobnom, keď napríklad niekto chodí na klavír a ešte chce študovať gitaru, tak môže, len potom už na ten ďalší odbor my nedostávame dotáciu, ale učiteľa zaplatiť musíme, tak ako si povedal. Takže kvôli tomuto sme dali návrh, že na ten ďalší odbor, na štandardný, 10 eur. No a potom ešte máme, no samozrejme, tam platí ten bod 2, že vlastne každoročne tí, čo sú v dávke hmotnej núdzi, požiadajú si a tam sa im to školné ešte odpúšťa. Potom máme bodu článku 6 školskej jedálne, tam sa len doplnil bode 3.1 písmeno A, výška režijných nákladov na 1/10 0,0 jeden cent vlastne eura. Ide o to, že tie deti majú desiatú za 0,29 centov. Je to podľa nejakého takého pásma, ktoré majú určené školské jedálne. Ale možno tých 200-300 rožkov musí urobiť tú desiatú nejaká žena. A toto je vlastne tá réžia, že musí tá vecka zaplatiť. Tak si dovolili navrhnúť tento jeden cent. Iné zmeny nie sú. Máte nejaké pripomienky s týmto návrhom? Ak nie, tak dávam hlasovať. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 3 roku 2014 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách, v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach zariadovacej pôsobnosti mesta Žarnovica. Hlasujeme. Nech sa páči. Všetci sú za, ďakujem pekne.
Prejdeme k bodu číslo 10. Je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 2014 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za kalendárny rok 2015. Tento materiál predkladá pani Miša Šaliová, vedúca krajského centra. Nech sa páči, je tam slovo. Týmto návrhom všeobecne záväzného nariadenia sa na území mesta Žarnovica zavádzajú miestne dane na kalendárny rok 2015, a to je daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za predané automaty, daň za nevýherné hracie prístroje a ukladá sa miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Stanovujú sa teda podmienky pre ich určovanie a vyberanie v nasledujúcom roku v súlade s aktuálnou právnou úpravou, čiže v súlade so zákonom o miestnych daniach číslo 582 z roku 2004, ktorý bol teraz v októbri a novembri novelizovaný dvomi zákonmi. Vlastne v porovnaní s rokom 2014 sa pre budúci rok navrhujú zmeny, ktoré sú vlastne v dôvodovej správe rozpísané. Navrhujú sa zmeny v časti daň z nehnuteľnosti a v časti poplatku za komunálne odpady. Čo sa týka dane z nehnuteľnosti, pri dani z pozemkov sa navrhuje ustanoviť hodnotu pozemku za lesné pozemky, na ktorých sú hospodárske lesy, rybníky s chovom ryba, ostatné hospodársky využívané vodné plochy vo výške 0,100 eur za meter štvorcový, ktorá vlastne táto hodnota sa v zmysle zákona použije pri výpočte základu dane v prípade, ak daňovník hodnotu pozemku nepreukáže znaleckým posudkom. Tiež vlastne sa v časti daň z pozemkov ustanovuje nová daň z pozemkov v zmysle novely zákona o miestnych daniach, a to je daň z pozemkov, na ktorých sa nachádzajú transformačné stanice alebo predajné stánky. V časti daň zo stavieb sa navrhuje zvýšenie sazby dane zo stavieb, ktoré sú určené na pôdohospodársku produkciu, skleníky, stavby pre vodné hospodárstvo, stavby využívané na skladovanie vlastnej pôdohospodárskej produkcie občanov, ktoré sa nachádzajú v mestských častiach Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta. Zvýšenie sa navrhuje zhruba o 12%. Čo vlastne na celkovom príjme za túto daň vlastne by malo byť okolo teda 20 eur. A vlastne toto zvýšenie sa navrhuje jednak z dôvodu, aby vlastne sadzba za tieto stavby bola vyššia, ako je sadzba dane zo stavieb na bývanie, ktorá je vlastne v odseku 1 písmeno A, tak ako je to vlastne aj v katastrálnom území Žarnovica a ako to bolo zaužívané do roku 2013. Čiže vlastne najnižšia sadzba je za stavby na bývanie a potom nasledujú vlastne vyššie sadzby za vlastne stavby, ktoré sú vlastne v tom odseku 1 písmeno A. Vlastne toto zvýšenie sazby sa tiež navrhuje aj z dôvodu, že vlastne sa opäť znížime násobok medzi najvyššou a najnižšou sazbou dane zo stavieb ustanovenou vo všeobecne záväznom nariadení zo 17,59 na 17,11, pretože zákon nám ukladá vlastne do roku 2024 tento násobok znížiť na hodnotu 10. Takže toto je tiež vlastne krok postupnému znižovaniu toho násobku. Vlastne toto by boli zmeny v časti daň z nehnuteľnosti. Ďalšie zmeny sa navrhujú v časti poplatok, kde sa navrhuje vlastne zvýšenie jednotlivých sadzieb poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, tak pre občanov, ako aj pre podnikateľov. Takže čo sa týka občanov, tak sa vlastne navrhuje zvýšenie sadzby o 4,58%, čo vlastne ročne predstavuje zvýšenie o 95 centov na osobu ročne z 20,69 € na 21,64. Vlastne, čo sa týka tejto sádzby, posledné navyšovanie bolo v roku 2010, kedy vlastne sa na rok 2011 zvýšila sádzba o 10%.
Ďalej sa navrhuje zvýšenie sadzby za poplatok pre občanov, ktorí sú na nedostupných miestach, tak, aby vlastne tento poplatok bol určený vo výške 50% z poplatku, ktorý je vlastne na prístupných miestach. Čiže z tých navrhovaných 21,64 eur na 50%, čo je 10,80 eur. Doteraz vlastne ten poplatok bol nižší len 36% a tým pádom vlastne to zvýšenie predstavuje zo 7,48 eur na 10,80 tých 3,32 eur, čo je teda 44%. Navrhuje sa tiež zvýšenie sadzby pre podnikateľov, pre ktorých je určený množstvový zber odpadov, kde vlastne sadzby sú určené podľa používaných zberných nádob. Tu vlastne sa naposledy zvýšoval poplatok v roku 2009, kde sa za tú menšiu nádobu zvýšil poplatok o 41%, za väčšiu 1100 litrovú o 9%. Teraz sa navrhuje zvýšenie pre 110 litrovú nádobu o 3%, čo robí 2,86 eur na nádobu ročne, a za 1100 litrovú nádobu o 1,38%, čo robí 5,72 eur za nádobu ročne. Vlastne dôvodom na zvýšenie týchto sadzieb poplatkov za komunálne odpady pre rok 2015 sú rastúce náklady mesta na zabezpečenie činnosti s nakladaním vlastne s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom. Sú tu príkladom vymenované niektoré teda položky, ktoré sa od toho roku 2010 navýšili. Takže dôvody sú teda uvedené tu. Tiež vlastne, čo sa týka ešte poplatku, tak v súlade s novelizáciou zákona sa navrhuje úprava podmienok pri znižovaní, pri vlastne poskytovaní zníženia poplatku, kde vlastne je to zníženie už nie viazané na minimálnu zákonnú sádzbu poplatku, ale vlastne je určené v percentách. Čiže napríklad pre študentov alebo pre pracujúcich v zahraničí v intervaloch je ustanovené konkrétne percento zníženia ročne. A tiež sa vlastne zrušuje lehota na predkladanie dokladov na preukázanie nároku na zníženie v súlade teda s novelou zákona. Čiže vlastne tá lehota je v priebehu celého roka na predkladanie príslušných dokladov. Tak to by bolo všetko. Pani sa dosť obširne nám to rozobrala, vysvetlila aj v dôvodovej správe, ktoré ste materiály mali predložené, je to dosť obširne uvedené a rozpísané. Poprosím, pán poslanec Ubert. Chcem sa opýtať, pri tom komunálnom odpade mi je to zjavne jasné, 4,58, pri tých pozemkoch, koľko to tak vyjde, tá zmena v percentách zhruba? Pri tých pozemkoch vlastne tam sa zavádza nová daň z pozemkov, čiže tie transformačné stanice, predajné stánky, tiež to nebude nejaký výrazný dopad na príjem, pretože vlastne tieto pozemky zdaňované sú, ale nižšou hodnotou aj sádzbou. A tých transformačných staníc, vlastne nemáme to zmapované, keďže nie sú evidované ako stavby v podstate, takéto trafostanice a takéto predajné stánky, ale určite ako je, nie je ich veľa. Ale bola zavedená zákonom táto daň, takže budeme ju uplatňovať, ale určite to nebude mať nejaký výrazný dopad na rozpočet. Bolo to uvedené vlastne aj v dôvodovej správe, kde sa hovorí, že celkový výber tejto dane za rok sa zvýši asi o 20 eur. To bolo vlastne na tie poľnohospodárske produkcie, ktoré sa týkajú v Hute a v tom podzámku. A sa pozemky, ktoré boli vlastne tuto, tie sledníky, čo sú hore. Máte nejaké pripomienky, pán Štefanča? Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel pani vedúcej opýtať, akým spôsobom sa došlo k stanovenej cene 10 centov za meter štvorcový pri vlastne lesných pozemkoch, kde sú hospodárske lesy, rybníkoch s chovom rýb, to je jedna vec. A druhá vec, čo si máme predstaviť podľa teda znenia zákona pod predajnými stánkami, to sú stánky, ktoré sú zriadené trvale niekde, osadené, alebo je to dočasne, alebo tak, pretože ťažko mi je to pochopiteľné. Takže tej prvej otázke vlastne
tá hodnota pozemku 0,100 vlastne je navrhnutá do VZN ako hodnota, ktorá sa použije len vo výnimočných prípadoch, a to v prípade, keď by daňovník, ktorý vlastne má platiť daň za lesné pozemky, ktoré sú hospodárske lesy, a nemá vlastne vypracovaný znalecký posudok na určenie všeobecnej hodnoty takéhoto pozemku, čo môže vlastne sa stať pri nejakej našej vyhľadávacej činnosti, že vlastne na to prídeme, a pokiaľ vlastne by ubehol ten čas, kým si dá vypracovať ten znalecký posudok, respektíve by vlastne si ho nedal vypracovať, hej, v tom príslušnom roku, tak my by sme nemohli v priebehu roka vlastne túto daň vyrúbiť. Ale v podstate doteraz sme taký problém nemali, ale vlastne doporučovali nám aj na školeniach túto takú vlastne hodnotu si tam zadať. Táto hodnota bola stanovená vlastne podľa hodnoty, ktorú vlastne nám predkladali doterajší vlastníci, ale je stanovená tak priemerne trošku vyššie, lebo vlastne ostatným tým terajším daňovníkom za tieto pozemky zdaňujeme vlastne hodnotu, ktorá je vlastne ohodnotená znaleckým posudkom. Takže toto je viac menej taká dočasná náhradná hodnota v prípade, v nejakom mimoriadnom prípade počas roka, pokiaľ by sme vlastne tú daň mali vyrúbiť, a nemali by sme k dispozícii ten znalecký posudok, čiže asi tak. A k tej druhej otázke, čo sa týka vlastne tých predaných stánkov, vlastne to, tie predané stánky sa dostali teraz do zákona po poslednej novele, s tým, že sú to predané stánky, ktoré nespĺňajú kritérium stavby ako takej. Čiže je to stánok prenosný, položený proste na pozemok, ktorý vlastne nie je spojený so zemou, pevným základom, ani ukotvený nejakými pilotami. A tým pádom vlastne ho nemôžeme zdaňovať tou daňou zo stavieb, lebo nespĺňa vlastne kritériá pre daň zo stavieb. Čiže je možné, ho doteraz bolo možné zdaňovať len ako pozemok. Bez ohľadu na to, že sa využíva treba na podnikateľské účely. Teraz to už bude možné, že vlastne, hoci to nie je stavba ako taká, bude sa zdaňovať vyššou hodnotou dane z pozemkov určenou za stavebné pozemky, aj teda vyššou sázbou 1,7%. Čiže je to niečo medzi pozemkom a stavbou. Je to daň z pozemkov za stavbu, ktorá vlastne nespĺňa zo zákona kritériá pre zaradenie do dane zo stavieb. Čiže bude v kolónke daň z pozemkov. A takisto tie transformačné stanice, pokiaľ nemajú trebárs strešnú konštrukciu, alebo tiež vlastne nespĺňajú to pevné spojenie so zemou pevným základom, tak nemôžeme ich, vlastne sme ich nemohli doteraz daňovať daňou zo stavieb, len ako pozemok. Takže teraz bude o niečo tá daň za ten pozemok vyššia z dôvodu, že sa na ňom takáto kvázi stavba nachádza. Stánky príležitostné, ktoré budú? Nie. Sú to stánky, nie, určite nie takéto na príležitostných trhoch. Sú to stánky, ktoré sú vlastne umiestnené na pozemku a k prvému januáru vlastne musia tam byť umiestnené, aby sme mohli vyrúbiť dan za celý rok. Čiže... Predajný stánok, hej, že buď teda na mestskom pozemku bude umiestnený predajný stánok, vtedy platí ten vlastník toho stánku nájomné. Toto je vlastne daň. Ako ho má postavenie povedzme na svojom pozemku. A ešte k tej, prepáč, ešte k tej hodnote tých lesných pozemkov, je tam 0,100 kvôli tomu, že je to vyššia sadzba, ako je hodnota lesných pozemkov, ktorú teraz vyrubujeme, alebo ktorú teraz majú vlastníci lesov. Hej, čiže aby ich to stále motivovalo k tomu, aby si robili tie znalecké posudky, aby to bola skutočnosť, aby nezneužívali povedzme túto sadbu, preto je vyššia, ako je hodnota lesných pozemkov v znaleckých posudkoch. No, pani vedúca ale povedala, že to je priemerná hodnota, takže preto som sa chcel dotazovať to, na čo poukazuješ, že aby to bolo motivačné, tak by bolo dobre, keby to bola vyššia hodnota. Je to vyššia hodnota. No a čo sa týka k tomu, čo hovorila pani vedúca, predajné stánky, ktoré nesplňajú, a že to bude ako stavebné pozemky, to nebude ako stavebný pozemok, ale bude to ako zastávané plochy a nádvoria, a potom 1,7% násobok. Ako predajný stánok. Áno, predajný stánok, ale nie stavebný pozemok, ale zastávané plochy a nádvoria, lebo tak je to začlenené do tohto.
takisto podľa toho aj tie trafostanice alebo transformačné stanice závisí na akých plochách, či to bude možná plocha. Nemôžeme si myliť, že daň za pozemky a daň za stavby. Áno. Hej. Ale to je daň za pozemky. O tej no, sa rozprávame. Zastávame tými predajmi. No, ale ja len opravujem vyjadrenie pani vedúcej. Nie, no vlastne zaplatím, že pri takomto pozemku musíme tú hodnotu určiť vo výške hodnoty za stavebný pozemok zo zákona. Čiže hodnota takéhoto pozemku v časti skutočne zastavanej tou stavbou bude určená tak, ako je hodnota za stavebný pozemok, čiže 46,47 eur za meter štvorcový. Ale len tá časť, na ktorej sa tá stavba nachádza. Hej? Čiže keď z výmery 100 metrov štvorcových bude tá stavba na 20 metroch štvorcových, tak 20 metrov štvorcových sa ohodnotí ako stavebný pozemok so sázbou 1,7 a zvýšok ako zastávaná plocha 4,67 a 0,50% sázba. Čiže tam je to viazané na hodnotu pozemku stavebného zo zákona. To nemôžeme my nejako meniť už. Takže podľa potom treba to zahrnúť aj do všeobecného záväzného nariadenia, pretože je to doplnené len v tom bode 2, kde sa miesto teda doplnilo, kde zariadenia na výrobu elektriny zo slnečnej energie sa doplnili transformačné stanice a predajné stánky a ostali potržník, teda alebo odrážka A a B. A kde sa o stavebných pozemkoch nehovorí nič? Ide o to, že VZN je vypracované podľa vzoru, ktorý vlastne my do VZN musíme dávať vlastne len veci, na ktoré nás zákon splnomocňuje. Čiže citácie zo zákona vlastne by tam nemali byť, pretože potom by sme tam museli definovať všetky veci od stavebného pozemku, proste kopec vecí. Čiže tu je stanovené tak, ako to má byť vlastne, aká je sadzba. Hej, ale hodnota vlastne je citácia vlastne z paragrafu zákona, takže to je v zákone stanovené, že hodnota takéhoto pozemku je v zmysle zákona podľa hodnoty pozemku určenej v prílohe za stavebné pozemky. Takže to sme tam nedávali kvôli tomu, že vlastne by tam nemali takéto citácie byť. Malo by tam byť len to, na čo je mesto splnomocnené vo VZN-ku ustanovi. Takže preto sme to tam nemali ani vlastne... V rámci tohto VZN-ka je tam aj v 7. časti, sú tam dane za nevýherné hracie prístroje a automaty. A tam je jasné, že teda máme nejaké nevýherné, ktoré sú viazané VZN-ko, ale existujú aj výherné hracie, ktoré sú samozrejme v osobitnom zákone o hazardných hrách 171.2005 roku. A chcel by som sa opýtať, akým spôsobom máme z týchto daní, z týchto prístrojov nejaké dane alebo nejaké správne poplatky do rozpočtu mesta. A koľko vlastne takýchto prístrojov máme evidovaných v našom meste? Či by sa dala vykonať nejaká následná kontrola na presné čísla? Ja momentálne mám tiež nejaké, kde sa píše o nejaký výherný prístroj, máme nejakých 6. Viem, že každý tento prístroj je viazaný osobitnou licenciou podľa toho osobitného zákona o hazardných hrách. Myslím si, že asi je viacej takýchto prístrojov, že či by sa nedala dať vykonať nejaká kontrola na presné plnenie. Môžeme informovať, čo sa týka výherných a nevýherných prístrojov v Žahnovici za rok 2014. Nevýherné hracie prístroje, dáva tieto prístroje si stanovilo mesto miestnou daňou a mesto je stanovilo VZN-ku, je vlastne stanovená vo výške 119,50 eur, ako hovoríš, a počas týchto dvoch období sa nemenila. A zatiaľ podľa evidencie máme počet nevýherných prístrojov v meste jeden kus. Plánujeme urobiť, sme sa dnes o tom rozprávali, urobiť buď cez mestskú políciu alebo pracovníkom klientského centra kontrolu po týchto reštauračných zariadeniach, či si všetci priznali, že majú takéto zariadenie. Potom sú videohry, kde je 19 terminálov. Do rozpočtu vlastne idú odvody vo výške 800 eur ročne za každý terminál plus stavné poplatky. A potom sú výherné prístroje, takýchto prístrojov máme v meste 6, kde získavame do rozpočtu 1500 eur za vydanie licencie za každý výherný prístroj plus iné správne poplatky. Príjmy v roku 2014, príjmy z odvodov stavkových kancelárií boli
vo výške 1094 eur za okrúhlenie, príjmy z odvodov za každý terminál videohry 15 200 eur, poplatky za vydané licencie na prevádzkovanie výherných prístrojov 9000 eur, poplatky na zmene licencií v priebehu roka 400 eur a poplatky za umiestnenie videohier 500 eur. Bolo toto vo výške všetko 26 194 eur a 74 centov. Tak neviem. Ty si vlastne by si mal navrhoval ten nevýherný hrací prístroj? Preveriť konkrétne počty, aby to bolo naozaj upresnené. Aby ich bolo viac, tak nám to môže pomôcť. Lebo tu máme takú analýzu, v 2006 roku bolo 6 kusov a potom to postupne klesalo. Vlastne najviac bolo v 2006 roku, potom bolo 5, 4 a vlastne najmenej 2014 jeden kus, to je vyriadka minul dole. Čo sa týka nevýherných, ale potom aj tie výherné, aby aj to, sa áno, tie výherné, to je 6 prístrojov, preveríme, možno, že je tam pod rámom, oproti. Ešte kolosu. Ja sa chcel. Pán poslanec, poslanec. Ďakujem sa, aby som sa chcel opýtať, chvíľu sa vrátiť k tomu komunálnemu odpadu a moja otázka znie, či sa hýbala nejako cena za toho odpadu na smetisku v Zenici, alebo tak v Bianmile, alebo v Zenici asi vody. Či sa tam nejako hýbala cena za toho komunálne odpady? Poprosím, pane riaditeľa. Dáme tam stavbu. Bolo to vlastne na zvýšenie poplatku, ako je uvedené v texte, máme, že ako to spomínala už pani Jirka Žaliová, dá z motorových vozidiel, PHM, zavedenie mytný poplatok, minimálna mzda išla od 2010 roku hore o 19,87%, frekvencia zvozov triedených zloží odpadov v sídliskovej časti sa zvýšila cca o 10%, a každoročne narastá objem zeleného bioodpadu zo záhrad, ako aj množstvo objemného odpadu, ktorý mesto sa zväčšuje dvakrát ročne, to sú tie na jar a na jeseň tie veľkokapacitné objemové kontajnery. Dobro, to je pravda, ale ja som sa pýtal, či sa cena komunálneho odpadu menila, tak mi bolo povedané, že nie. No, nemenila, to je všetko poriadne. Ale celé mesto ešte dopláca skoro 40 000 eur. Áno, toho na... som si vedomil. Dobre, ďakujem. Dobre, pán poslanec Uber. Jednu vec poviem, a to tak troška nadnesenie, keby si ľudia uvedomili, že majú viacej recyklovať toho odpadu, by bolo menej a mohli by sme možno tú sazbu hýbať smerom dole, ale časom. Aj o tom je. No. Dobre, pán Lechovec. Ja mám krátku, som na toho komunálneho odpadu, tam je napísané, že na tie nedostupné miesta sa to zvyšuje až 44%, že to nebude 37, či koľko, ale až 50% z tej celkovej, z tých 100%, tak neviem prečo, no, to tam nie je odôvodnené, že prečo zrovna tieto nedostupné miesta budú takto znevýhodnené. No, vlastne po dohode s vedením sme vlastne, sa nám zdá tých 36%, že vlastne je to príliš nízky, je to veľký rozdiel oproti tomu vlastne poplatku, ktorý je na tých prístupných miestach a vlastne, čiže to bolo doteraz 7,48 € a vlastne mesto má náklady aj vlastne s likvidáciou tohto odpadu, keďže by mali byť zabezpečené spoločné zberné nádoby, ale aj veľkoobjemový vlastne zber pri jarnom jesenom upratovaní, takže vlastne tie náklady sa týkajú aj týchto nedostupných miest, ktoré vlastne mesto má, takže Služba je zabezpečená, ale možno v nejakom obmedzenom režime. To ja tomu rozumiem, len je to taký trošku nepomer, také možno oproti tomu iba málo percentnému zvýšeniu, je to také dosť radikálnejšie, že to možno nezvyšovať postupne z tých 37 behom pár rokov na tých 50, ale rovno sa to hneď. Pani inžinier, on vlastne, ostatní mali 20,69 a tí na nedostupných miestach mali 7,48, vtedy mohli oni povedať, že to je nepomer, teraz je to tak pol na pol, vlastne, no. Pán poslanec Hubert. Ešte na tú reakciu pána kolegu, že ak tie automaty sa... Reakcia by nemala byť. Chcem len niečo povedať, ak tie automaty sa nájdu a niekto ich zatajoval doteraz, tak by som bol rád, keby mesto tlačilo na maximálnu pokutu pre týchto ľudí, lebo určite ich nedopravia do tých herní v roku 2014, ale ich používajú už roky dozadu. Monitorovaní celého mesta budeme informovať zastupiteľstve, ako to s tými počtami vyzerá a budeme to ďalej riešiť. Dobre? Tak ak nemáte k tomuto bodu, ja
Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecno-záväznom nariadení číslo 5/2014 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok 2015. Dávam hlasovať. Kto je za? Zdržal sa hlasovania nikto. Ďakujem. Prešli sme k bodu číslo 11, je to dohodnok číslo 1 k VZN číslo 2 roku 2013 o starostlivosti oddelenia na území mesta Žarnovica. Matéria prekladá inžinierka Anka Staňová, vedúca oddelenia výstavby životného prostredia. Poprosím, pani vedúca. Tento doplnok číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu 2 z roku 2013 o starostlivosti oddelenia na území mesta sme urobili z toho dôvodu, aby proces poskytovania dotácií z rozpočtu mesta na celoročnú starostlivosť o zeleň pri bytových domoch bol adresný, kontrolovateľný a efektívny a takisto, aby sa voči všetkým žiadateľom o dotáciu postupovalo jednotne, z tohto dôvodu sa vlastne vydá aj nejaký interný predpis Mestského úradu v Žarnovici. Doplnok číslo 1 sme vám dnes predložili v takej ucelenejšej podobe, ako sme vám ho poslali s materiálmi. Máte tu kompletné články číslo 3 a 4, ktorých sa týkala zmena starostlivosti o zeleň v článku 3. Máme už len 3 body a je to vlastne starostlivosť o zeleň je proces, ktorý vedie k zachovaniu a zlepšovaniu ekologických, estetických a spoločenských funkcií zelene a zahŕňa tvorbu, údržbu a ochranu zelene. Potom článok 2 ostal taký a doplnilo sa tam vlastne jedno slovíčko a vlastne celý článok 2 v článku 3 odstavec 2 znie, že starostlivosť o zeleň vo vlastníctve alebo v užívaní mesta Žarnovica zabezpečuje právnická alebo fyzická osoba, ktorá je mestom Žarnovica zmluvne poverená vykonávať správu týchto plôch zelene. Článok 3, odstavec 3 vlastne z pôvodného článku 3 sa vlastne vypustil a článok 4 je teraz článok 3, odstavec 3 a je to starostlivosť o ostatné plochy zelene na území mesta Žarnovica a jeho prímestských častí zabezpečuje vlastník, nájomca alebo správca pozemku. Článok 4, tam sa menil názov, bol pôvodný starostlivosť o zeleň pri bytových domoch, teraz vlastne bol starostlivosť o zeleň, údržba zelene pri bytových domoch, pardon, a teraz je nový názov starostlivosť o zeleň pri bytových domoch a tuno ostal bod číslo 1, bod číslo 1 vlastne sa vypustil, je nový. Číslo 2 išlo na jednotku a to mesto Žarnovica môže poskytnúť bytovým spoločenstvom alebo bytovým domom správe vlastníkov bytov žiadne nad rodom, respektíve iného správcu na starostlivosť o zeleň okolo bytového domu dotáciu z rozpočtu mesta vo výške 100 eur za rok. Tam predtým bolo, že poskytne a teraz sa dalo, že môže poskytnúť, čiže vlastne aj tu no je zmena, aby to bolo v súlade so všeobecno záväzným nariadením číslo 7 z roku 2012 o poskytnutí dotácií z rozpočtu mesta. Potom odstavec 2. Mesto Žarnovica poskytne dotáciu len tým bytovým spoločenstvom alebo bytovým domom v správe spoločenstva vlastníkov bytov žiadne nad hronom, respektíve iným správcu, ktorí hodnoverne preukážu, že zabezpečujú celoročnú starostlivosť o tieto plochy sami alebo prostredníctvom fyzickej alebo právnickej osoby. Celoročnou starostlivosťou o zeleň pri bytových domoch sa rozumie udržiavanie poriadku a čistoty na plochách zelenie, kosenie a vyhrabávanie zelenie z pravidla 4 krát za rok v závislosti od vegetačných cyklov, opylovanie existujúcich drevín a ich ošetrovanie, údržba kvetinových záhonov, zakladanie a dosadzanie trávnikov, ochrana zelenie pred škodcami a chorobami, prihnojovanie a zalievanie zelenie, údržba neživých prvkov zelenie a príslušenstva plôch zelenie. A odstavec 3, výsadba nových okrasných rastlín alebo osadenie neživých prvkov zelenie musia bytové spoločenstva alebo bytové domy správe SBD v Žiari nad Hronom, respektíve iného správcu vopred konzultovať s mestským úradom oddelením výstavby investícií a životného prostredia, čiže nemôžu si okolo bytových domov povysádzať rôzne rastlinky, kríčky, stromy, pretože môže sa stať, že postavia na kanály ústredného kúrenia alebo na plynovode, takže z toho dôvodu sme to dali sem do VZN-ka. To všetko, ďakujem. Ja som sa len, že
potom čítala pani vedúca, ten odstavec, ktorý je červeným, vlastne vyznačený aj na monitore, on bol vlastne vložený v rámci pripomienkového konania, keď bolo vlastne aj na internete zavesené väzenko. Ja by som chcela informovať, že vlastne túto dotáciu, ktorá bola v tomto väzenku, využilo v minulom roku, teda vlastne v tomto roku 2014, využilo 6 bytových domov správe stavebného bytového družstva Žiar nad Hronom a výška dotácie bola vo výške 536 eur poskytnutá, kde vlastne s každým bola uzavretá zmluva, na aký účel, no a podľa toho si vlastne čo obsahovalo, čo mohli v rámci možnosti si zúčtovali a tým pádom mesto prispelo týmto spoločenstvom 536 eur. Pán poslanec Ubert. Pani vedúcej by som sa chcel opýtať, kto vlastne môže požiadať o to a za akým účelom. Aj tí ľudia, čo to priamo robia, fyzicky si upravujú tie plochy, alebo predseda bytového spoločenstva. A čo musí vykázať? Nejaké faktúry, nejaké bloky od nákupu niečoho, alebo vlastne čo k tomu, aby tých 100 eur dostal? Len o starostlivosť na zeleň, ktorá je vo vlastnosti mesta, sú to plochy, mestské plochy. Aj okolo bytových domov vlastne sú plochy mesta. Sú tam, je tam buď zeleň, alebo je tam už vysadené občanmi nejaké rastlinky, tam majú kvietky a kríčky. Čiže týka sa to len týchto ploch, nie ploch, ktoré sa týka rodinné domy. To rozumiem, ale ako to budú dokladovať, že sa tam o to starajú, alebo vlastne musia mať zmluvu s mestom, na základe zmluvy to vlastne hovorí zase všeobecné záväzne nariadenie, čo som hovorila 7 z roku 2012 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta, je tam príloha ako žiadosť. Na túto dotáciu musí tam vydokladovať potrebné doklady a potom on vlastne sa dohodne, že čo vlastne bude, on musí povedať, že čo chce robiť, na čo chce. Keď napríklad na kosenie môže si urobiť zmluvu s mestským podnikom, slúžie v Žarnovici, čiže dá tam tie doklady, že pokosili, dajú faktúru, myslím, že na základe faktúry sa tam robí úhrada, čiže sú to doklady riadne. A keď už tam niečo majú fyzicky akože dané a každý rok si to len upravuje alebo čistia, alebo tak môžu opakovane žiadať? Teraz vlastne do konca roka môžem povedať, naša výdovka to využila, pani domovníčka, pani Kmeťová dala si žiadosť o dotáciu, kde vlastne my sme nedostali celých 100 eur, lebo my sme vlastne si kosili sami s tým, že sme zakúpili si benzín, lanko, olej a pohrábali sme si sami a vlastne čisto náklady len na túto spotrebu, plus teda sme preukázali, že sme ešte 10% dali zo svojich, ako vlastne volatívho väzenka, spoluúčasť. Všetko jasné? Dobre, takže dávam návrh, mesto zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k väzeň číslo 2 roku 2013 o starostlivosti o zle na území mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Prešli sme k bodu 12, je to rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva. Rokovací poriadok mestského zastupiteľstva obdržali ste vlastne aj od pani prednosti poslanci, kde ste mohli v termíne pripomienkovať ten návrh, ktorý vám poslala. Asi len jedna poslankyňa sa ohlásila, ktorá asi súhlasila s tým návrhom, že? Áno, všetci sú. A vlastne rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva upravuje základné funkcie komisie, ich pôsobnosť, organizáciu práce, spôsob prijímania uznesení. Takýto rokovací poriadok musí schváliť mestské zastupiteľstvo a potom bude vydaný ako smernica rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva. Prešli ste si tento návrh, tak neviem, či sú nejaké ešte pripomienky k tomuto návrhu. Nie, tak dávam hlasovať a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva Žarnovici. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Bod číslo 13. Zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9 2014. Matúda prekladá Nemeka Erika Záhodcová, vedúca oddelenia ekonomiky a správy majetku. Nech sa páči. Pani vedúca, má slovo. Ďakujem. Rozpočtové opatrenie číslo 9 alebo v rozpočtovom opatrení sa presúva rozpočet z podprogramu 0504 detské a športové ihriska z položky 635 údržba viac účelového ihriska na položku 636 a to na prenájom koziska
z podprogramu 1201 opatrovateľská služba z položky 610-620 sa presúva rozpočet vo výške 6920 na podprogram 0801 základná škola, a to na vykrytie miest a odvodov za 12. mesiac 2004 programu PRINET, ktorý vlastne podpísal, alebo ktorý má zriadenie, alebo ako by som povedala, má podpísaná základná škola s metodickým centrom. A na podprogram 0903 na príspevok športovým organizáciám, a to vo výške 2000 eur. Ďalej, z podprogramu 1201 opatrovateľská služba z položky 637 sa presúvajú finančné prostriedky vo výške 4920 na úhradu splátky úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý mesto musí zaplatiť za mesiac september, to je za obdobie, keď v bytovom dome nebývali nájomníci, ale mesto už vlastne v tom období čerpalo úver. Ďalej, z podprogramu 0802 materské školy vo výške 3000 eur sa presúva rozpočet na podprogram 0804 Školský klub detí a Centrum voľného času. To ste už vlastne mali v jednom bode programu. Ďalej, v kapitálových výdavkoch sa v podprograme 0503 Výstavba nových komunikácií z položky 717 Chodník v meste Žarnovica presúva na položku 716 Projektovú dokumentáciu finančné prostriedky vo výške 295 eur. Taktiež sa presúvajú na rozšírenie miestnej komunikácie na ulici Klakovskej. Celková výška je vlastne 295 eur. Ďalej, v kapitálových výdavkoch sa z podprogramu 0802 materské školy presúva na podprogram 0701 rozpočet na rozšírenie verejného osvetlenia a na vybudovanie elektrickej prípojky na ulici Andreja Sládkoviča. A ešte jedna zmena je tu, a to síce úprava účtovania a rozpočtovania nenávratného finančného príspevku na rekonštrukciu kultúrneho domu, ktorý sme mali zarozpočtovaný ako bežný zahraničný grant, a po konzultácii s auditorom a po jeho odporúčení ho vlastne presúvame na položku alebo na položku zahraničné granty kapitálové. Chcel by som sa opýtať z tej tabulky, akože materská škôlka minus 3000, tam je školský klub detí, to je školský. To materská škôlka o tie peniaze akože prišla a prerozdelili sa do školy, alebo vlastne ako to mám vnímať? Školka už nepotrebovala 3000, ale potreboval školský klub a potreboval Centrum voľného času. Aj som takže sme zobrali im a presunuli. Áno. Okay. A opatrovateľská služba tam išla na štátny fond rozvoja bývania, to má akú súvislosť s opatrovateľskou službou, to by som chcel vedieť. Presúvali sme peniaze, ako sme potrebovali, to nešlo, že... To nemusí byť. To vlastne nemusí byť presne akože, v tých istých položkách, ja viac na nocne, ale vlastne... Pýtam sa, chcem vedieť. My môžeme presunúť aj z mestskej polície na požiarnu zbrojnicu. Ale povedané. Či to tam nebude chýbať v tých, kde už bolo niečo schválené, to som chcel. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel pani vedúcej opýtať vlastne na položku prenájom kloziska. O aké klozisko sa jedná alebo tak. A či toto je viazané na klimatické podmienky, čiže účelovo. V prípade toho, že nebudú priaznivé a nebude zriadené alebo nebude prevádzkované čistie. Ja by som dala slovo vedúcemu odboru kultúry, oddania kultúry, lebo vlastne on riešil túto záležitosť, čo sa týkalo tejto plochy ľadovej. Pán vedúci, mi sa páči, môžeš informovať? Čo sa týka tejto veci, tak práve preto, že boli tie klimatické podmienky také po minulé roky, aké boli, čiže neboli vhodné, aby sme prevádzkovali normálne klzisko, teda normálne, že by zamrzla voda,
pretože na to potrebujeme minimálne tých 15-18 stupňov a vzhľadom na tú veľkú plochu to musí byť minimálne 2 dni a potom je otázne ešte, ako dlho to vydrží, tak sa rozhodlo tým spôsobom, že skúšobne teraz na obdobie od 18. decembra 2014 do 18. januára 2015 bude tam umelá ľadová plocha o rozlohe 10x20 metrov a bude umiestnená na viacúčelovom ihrisku. A to je tá položka. Čiže toto nie je závislé na klimatických podmienkach. Je to umelá plocha. V skratke asi sú, takto. Sú prázdniny, tak chceme vlastne deťom počulovanie do triády, ako môžu to vyskúšať. Vyskúšame to teda, vlastne, že to osvedčí a podľa toho sa zadeníme možno ďalej. Ďakujem pekne. Sú nejaké pripomienky ešte? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 9/2014 podľa prílohy. Poprosím, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 14. Poprosím vás tichšie. Bodu číslo 14. Vysporiadanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica. Matéria prekáza Inéka Erika Záhorcová. Nech sa páči, pani Rúca, má slovo. Nakoľko mesto dostáva prvé finančné prostriedky zo štátu ako podielové dane až 20. januára a prvý výber daní od občanov je možno až niekedy v mesiaci apríl, tak na úhradu všetkých nákladov, ktoré vlastne vznikajú, tak potrebujeme zapožičať finančné prostriedky z minulých rokov, ktoré sa do konca roka vrátia naspäť. Všetky mi jasné, o čo ide, musíme si požičať a potom vrátime. Dobre, takže mestské zastupiteľstvo schvaľuje prevoj finančných prostriedkov v roku 2015 do výšky 50 000 eur z účtu finančných prostriedkov z fondu minulých rokov na bežný účet, ktoré budú použité na vyrovnanie časového nesladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Bod 15. Úprava rozpisu záväzných ukazovateľov pre rozpočtové organizácie vedovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica pre rok 2014. V tomto roku boli schválené záväzné ukazovatele a keďže došlo k úprave, poprosím pani vedúcu, aby tento materiál predniesla, keďže ho aj vypracovala. Vlastne všetko to, čo sa tu teraz povedalo, tie presuny rozpočtu plus vlastne tie zmeny tých príspevkov na jedného žiaka je zapracované v tých záväzných ukazovateľoch. Nakoľko zastupiteľstvo v lani v decembri pri návrhu rozpočtu tieto ukazovatele schvaľovalo, tak teraz je potrebné ich vlastne upraviť na tú výšku, ktorá sa schválila vlastne teraz na tomto zastupiteľstve. Akurát všetky tie ukazovatele, ktoré sú, to sú, tá úprava je vlastne na základe toho, čo sa dneska povedalo, ale ja by som vás poprosila, keďže medzi spracovaním tohto materiálu a vlastne dneskajškom musíme schváliť alebo navýšiť ešte záväzné ukazovatele základnej školy, pretože základná škola, nemám to ešte na papieri, ale je to zverejnené na internete, základná škola na základe dohadovacieho konania vlastne získala 25 000 eur. Bolo to iba po tieto dni vlastne zverejnené. Sú to finančné prostriedky, ktoré my nemôžeme ani zadržať v základnej škole, musíme jej ich dať. Takže by som poprosila potom tie záväzné ukazovatele školy základnej boli mzdy a odvody 647 942 upraviť na 664 300, prevádzkové náklady položka 630 do 125 216 na 133 858. Ešte raz. 133 858 a transfery položka 640 bola 590, tá aj zostane. Rozdelenie týchto 25 000 si urobila vlastne základná škola, my sme im do toho nevstupovali ako mesto. Ďakujem pekne. Máte nejaké pripomienky ešte, kolegovia poslanci?
5 dní, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpis záväzných ukazovateľov pre rozpočtové organizácie zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žiarovec za rok 2014, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Prestúpime k bodu 16. Je to návrh rozpočtu mesta Žiarovica na rok 2015 a 2017. A pod týmto bodom 16.1 je stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu mesta Žiarovica na rok 2015 a 2017. Predkladá materiál pani Danka Mníchová, hlavná kontrolka mesta. Nech sa páči, má slovo. No, ďakujem pekne. Ja skôr ako by som povedala pár informácií k tomuto môjmu materiálu. Ja by som si rada vyjasnila jednu záležitosť, aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Pretože pán poslanec Uber povedal, že včera obdržal odo mňa nejaký materiál. No, z mesta hovorím. Ja z mesta, lebo 9 pokiaľ viem, tak ja som materiál odozdala včas v stredu a myslím, že všetci poslanci ho máte k dispozícii, tak sa len chcem spýtať, či ho máte v materiáloch, všetci ostatní doložení. Ja som hovoril, že vy ste vlastne kontrolu nejakú realizovali a mesto na materiály poslalo včera pred nejaké zmenené 9 strán. Ja, lebo ja som rozumel, že stanovisko kontrolu, ak by bolo doručené. Nové včera, materiály v počte 9 strán na novú som včera obdržala. Dobre, takže rozumeli. Dobre. Takže predložený návrh rozpočtu mesta je spracovaný v súlade s platnou legislatívou, a to predovšetkým so zákonom o rozpočtových pravidlách verejnej správy, o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, ako aj rozpočtovej zodpovednosti a ďalších súvisiacich právnych predpisov, ako aj ďalších všeobecne záväzných nariadení mesta. Určite ste si všimli, že v návrhu rozpočtu mesta je poprvýkrát pri zostavení tohto, teda návrhu na roky 2015 a 2017, uplatnená vlastne nová funkčná klasifikácia pri niektorých tých výdavkoch v programovom rozpočte, ktorá vlastne vyplynula zo zmeny zákona o štatistickej klasifikácii výdavkov verejnej správy a táto vyhláška nadobudla účinnosť 1. októbra 2014. Touto vyhláškou sa vlastne upresňuje triedenie výdavkov podľa ich funkcie a nie podľa subjektov, tak ako tomu bolo doposiaľ. A tiež sa ruší štvrtá úroveň funkčnej klasifikácie okrem školstva, kde ste si určite všimli, že tá štvrtá úroveň ostáva naďalej v platnosti. Vzhľadom na tieto zmeny došlo aj k prepisovaniu niektorých výdavkov verejnej správy, ako aj k zmene ich názvov, čo máte podrobne uvedené v mojom stanovisku. Pri zostavovaní návrhu rozpočtu sa vychádzalo z dostupných informácií v čase tvorby tohto materiálu. Čo sa týka príjmovej časti rozpočtu, najvýznamnejšiu zložku daňových príjmov tvorí výnos dane z príjmov fyzických osôb, ktorý je poukazovaný mestu zo štátneho rozpočtu a je navrhovaný vo výške 1 599 000 eur, čo predstavuje až 75,89% z celkových daňových príjmov. Tento údaj v čase zostavovania rozpočtu vychádzal z návrhu rozpočtu verejnej správy, kde pre rok 2015 dochádza k navýšeniu zo 67% na 68,5%. Ku dnešnému dňu je uzverejnený prognozovaný podiel na výnose tejto dane pre jednotlivé obce a mesta, a tak už vieme, že tento údaj pre naše mesto činí 1 601 134 eur. Čiže možno povedať, že mesto narozpočtovalo tento príjem pomerne presne. Pri ostatných daňových príjmov mesto navrhuje ich výšku približne na očakávanej skutočnosti, na úrovni teda očakávanej skutočnosti roku 2014, okrem dane za komunálne odpady, ktoré sú navrhované v zmysle VZNK, ktoré ste vlastne pred chvíľočkou aj schválili. A tu sa uvažuje s miernym zvýšením sadzieb, pretože získané príjmy z tohto poplatku každoročne nepostačujú na krytie proste výdavkov tejto činnosti a mesto každoročne dopláca okolo 40 000 eur na túto činnosť, čo sa týka odpadu. Pri nedaňových príjmoch mesto navrhuje ich výšku na základe očakávanej skutočnosti plnenia. Výraznejšie navýšenie príjmov je navrhované u príjmov z prenajmu priestorov z dôvodu plánovaných príjmov z prenajmu nových nájomných bytov, ktoré mesto odkúpilo do svojho vlastníctva v októbri tohto roku.
Pri transferoch na prenesené kompetencie rozhodujúcou čiastkou je transfer pre základnú školu vo výške 775 170 eur na povinnú školskú dochádzku, pričom táto čiastka je odhadovaná podľa predpokladaného normatívu s prihľadnutím na počet žiakov 15. septembru tohto roka. Ďalšie transfery na prenesený výkon štátnej správy sú naplánované podľa očakávanej skutočnosti roku 2014. Čo sa týka príjmov rozpočtových organizácií zriadených mestom, tieto sú navrhované v zmysle príslušných VZN o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a v týchto školských zariadeniach. Pre rok 2015 sú naplánované kapitálové príjmy zatiaľ len vo výške 12 000 eur, a to z príjmov z predaja pozemkov na základe už uzatvorených zmluvných vzťahov a žiadosti na odkúpenie pozemkov. Iné výnosy z predaja majetku v návrhu rozpočtu zatiaľ rozpočtované nie sú. Tieto budú zaradené do príjmu rozpočtu v priebehu roka 2015 formou rozpočtových opatrení, až keď tento príjem už bude reálny. Čo sa týka návrhu rozpočtu výdavkov, tento je spracovaný v zmysle platnej legislatívy do programového rozpočtu alebo do programovej štruktúry, ktorá sa člení do 14 programov obsahujúcich bežné a kapitálové výdavky. Rozpočet výdavkov vychádza z možnosti výšky rozpočtovaných príjmov pre rok 2015, pričom tento je navrhovaný prednostne na zabezpečovanie financovania zákonných povinností mesta, ako je splácanie istín úverov, ako aj ich úrokov a ďalšie výdavky, ktoré sú spojené s výkonom samosprávnych pôsobností mesta, ale aj ním zriadených rozpočtových organizácií. Taktiež sú navrhované výdavky na príspevky a podporu rôznym športovým klubom, občianským združeniam, spoločenským združeniam, cirkvi, školskú tvú, prevádzku kúpaliska a iné. Podrobný prehľad o plánovanom čerpaní jednotlivých výdavkov máte uvedené v predkladaných materiáloch, takže k tým jednotlivým číslom už nebudem sa bližšie vyjadrovať. V bežných výdavkoch rozpočtových organizácií sú najvyššie výdavky plánované na základnú školu a materskú školu a potom sú, je to základná umelecká škola, školské stravovanie, centrum voľného času a EŠKD. Výdavky v základnej škole sú v zmysle novej funkčnej klasifikácie, ako ste si určite všimli, rozčlenené na primárne vzdelávanie, teda prvý stupeň, a nižšie sekundárne vzdelávanie, druhý stupeň, a k obdobnému rozčleneniu došlo aj u školského stravovania. Pre rok 2015 sú navrhnuté kapitálové výdavky zatiaľ len do výšky krytia z plánovaných kapitálových príjmov, a to v tej výške, ako som už spomínala, 12 000 eur, na projektovú dokumentáciu rekonštrukcie materskej školy, pretože mesto plánuje pripraviť projekt a žiadosť o nenávratný finančný príspevok na túto rekonštrukciu, ktorá je vlastne prioritou mesta. Skutočné čerpanie na kapitálové výdavky bude závislé od získania ďalších finančných zdrojov v priebehu roku 2015 a investičné akcie, na ktoré budú výdavky určené v zmysle pripravovaného plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, budú vlastne predmetom vás, teda rozhodovania vás ako poslancov mestského zastupiteľstva formou uskutočnenia alebo teda rozpočtovými opatreniami. V návrhu rozpočtu príjmových operácií v roku 2015 je plánované zapojenie finančných prostriedkov z fondu zo zostatku predchádzajúcich rokov vo výške 57 480 eur, čo je vlastne vo výdavkových finančných operáciách plánované na splácanie istiny úveru zo Slovenskej sporiteľne na rekonštrukciu kultúrneho domu. V návrhu rozpočtu výdavkových operácií pre rok 2015 sa počíta aj so splátkami ďalších istín úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania na nájomné byty, ktoré mesto odkúpilo tak v roku 2009, ako aj v roku 2014. V priebehu roku 2015 je nevyhnutné sledovať vývoj a naplňanie príjmovej časti rozpočtu a je zrejmé, že tento predložený návrh rozpočtu bude potrebné na základe dosiahnutých skutočností a potrieb mesta meniť rozpočtovými opatreniami. Na základe skutočností uvedených v mojom stanovisku, dodržania zákonných povinností, ako aj metodickej správnosti pri zostavovaní rozpočtu,
odporúčam poslancom mestského zastupiteľstva predložený návrh rozpočtu na rok 2015 schváliť a návrhy rozpočtov na roky 2016 a 2017 vziať na vedomie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dosť obširne pani kontrolórka, ako vždy, nám svoje stanovisko predložila. Chcem sa spýtať, či sú nejaké pripomienky, pán poslanec Ubert. Na tú tabuľku by som sa chcel opýtať pani inžinierky Záhorcovej. Moment, my sme tomu bodu, že neprišli. Stanovisko, dobre. Ak nič nemáte, tak dám hlasovať. Návrh uznesenia znie, že zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na rok 2015 a 2017. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. A prejdeme k bodu 16, kde je vlastne návrh rozpočtu, rozpočet mesta, návrh rozpočtu na rok 2015 a 2017. Skôr ako prídeme k nejakým ďalším komentárom, poprosím pani vedúcu, ak chcela by k tomu pár slov ešte povedať, lebo dosť obšírne, ráčne prešla túto časť a toto stanovisko pani kontrolórka. Ja si myslím, že povedala všetko, ja by som možno povedala len toľko, že my sme vlastne v tej štruktúre programov pokračovali aj v tých ďalších rokoch, pretože v každom je nejaký ten cieľ a nejaký ukazovateľ, tak aby sa ten ukazovateľ vlastne mohol porovnávať, pretože uvádzame tam dva predchádzajúce roky, vlastne rok, v ktorom sa zostavuje rozpočet a ďalšie tri roky. Takže tam už potom vidieť vlastne, ako sa tie ukazovatele jednotlivé plnia. Tento rok sme vlastne ani nové ukazovatele akože nezarozpočtovávali. Pokračujeme v tých, ktoré boli predchádzajúcich rokov. Ešte by som poprosila opravu toho materiálu. Áno, vlastne keď dávam návrh na uznesenie, tak vlastne v tom uznesení prvom tam končíme vlastne textom príloha A a B. Vyčiarnite si uznesenie mestského zastupiteľstva. A chybička sa vlodila aj v riadku číslo 1, vlastne je posun rokov. Tak ako máte uvedené na monitore, treba si opraviť. A to isté je aj v návrhu uznesenia číslo 2, kde vlastne tiež vynecháme uznesenie mestského zastupiteľstva, ten text. Takže nech sa páči, páni kolegovia, pýtajte sa k rozpočtu teraz. Pán poslanec Ubert. Chcem sa opýtať, tam na strane príjmov je na budúci rok 3 milióny 276 tisíc a výdavková časť 3 milióny 135 tisíc. Tam je plus 140 tisíc, ale v tabulke, ak ideme dole, v spodnom riadku je už minus 140 tisíc a rozdiel 0. To vlastne ako mám vnímať? Plus a v tom riadku minus a rozdiel 0. Sme na tej druhej strane finančná operácia, v tej tabuľke finančná operácia, áno? Kde máme minus 82 750, to je vlastne v rok 2015, tých minus 140 930 je rok 2016 a minus 141 je rok 2017. Vlastne výdavkovými finančnými operáciami my splácame úvery. Tie úvery sú kryté v roku 2015 z nájmu nájomníkov, čiže v bežných príjmoch a príjmoch finančných operácií z minulých rokov, tak ako hovorila pani kontrolórka. A v tých ďalších rokoch sú vlastne tie výdavky kryté všetko z bežných prostriedkov. Je to vlastne materiál, ktorý bol predložený, ale to je kontrolór, takže na drobnosť to môžete tam pozrieť. Nech sa páči ďalej, máte nejaké otázky? Nie? Keď nie, tak dám hlasovať a návrh uznesenia znie. Prvé uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta Žarnovca na rok 2015 členení podľa funkčnej ekonomickej klasifikácie a podľa programovej štruktúry príloha A a B. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. A návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet mesta Žarnovica na roky 2016 a 2017 členy podľa funkčnej ekonomickej klasifikácie a podľa programovej štruktúry príloha A a B. Takisto hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Prešli sme k bodu číslo 17,
Je to návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica na prvý pôrok 2015. Poprosím pani kontrolórku, aby predniesla tento materiál. Prestávku si nedáme? Ja by som navrhla, že tento bod ešte prejdeme a môžeme potom dať odhlasovať prestávku. Takže ďakujem pekne za slovo. Materiál vám bol predložený, aby som skôr vás vyzvala, ako to mám vo zvyku, že pokiaľ by bol z vašej strany nejaký návrh vykonať nejakú kontrolu, alebo proste máte niečo vás ťaží, tak môžete povedať a môže sa návrh doplniť alebo zmeniť, takže ja si toľko. Máte nejaký návrh na doplnenie kontrolnej činnosti na prvý pol rok? Nič vás nenapadá. A keď tak potom do druhého pol roku si môžete nachystať. Takže dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na prvý pol rok 2015, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. Hlasujeme. Všetci sú za. Nechám za hlasovania. A druhé uznesenie, návrh mestské zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolku mesta Žarnovica na výkon kontroly v súlade so schváleným plánom kontrolnej činnosti na prvý pôrok 2015. Hlasujeme, nech sa páči. Všetci sú za, ďakujem pekne. Bol tu jeden poslanecký návrh na prestávku, dávam hlasovať, kto je za to, aby bola 10-minútová prestávka. Dobre, takže koľko máme teraz? 16:38. 10 minút k tomu, nech sa páči prestávka. Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica.